Pozdravujem vás, kamaráti, z posledného priestoru prírody. Dnes sa s vami chcem podeliť o zábery, ktoré pochádzajú z minulého roku a zachytávajú jedného z medveďov, ktoré robili neporiadok na cintorínoch v Ružomberku, na Vokolínci a na Bielom potoku. Medveď z dnešného videa zabudol na to, že od ľudí sa má držať čo najďalej a to sa mu stalo osudným. Verím, že krátke video vás poteší, prajem vám krásne dni, zostávajte v zdraví a nech sa vám darí.